Hej, čo tu robíš? Nestratil si sa? ASFK uvádza. A hneď mi napadol tento príbeh. Chceš si ho vypočuť? Áno! Tieto príbehy budem volať Ježkové tajomstvá. Svet je síce obrovský, ale malý Ježko sa v ňom nestratí, pretože je usilovný a má dobré srdce. Ocko? Áno? A povieš mi rozprávku? Nie, Nina, dnes večer nie, prepáč. Príbeh Niny? To je Ockova továreň. Ocko príde o prácu, preto je taký smutný? Hej, vieš, čo včera hovorili rodičia? Riaditeľ továrne ukradol peniaze z pokladnice. Ale to nie je fér. Hop, slnko spieva, vtáky žiaria, či opačne, to je jedno. Alebo? Malého Ježka? A polícia tie ukradnuté peniaze nevie nájsť. Niekde musí byť poklad. Nájdeme ho. Tajomstva? Je tu niekto? Kto je tam? To si nehovorila. Upokoj sa. Mám plán. Idem do chatky. Hneď teraz. Keď tie peniaze nájdeme, odovzdáme ich rodičom a bude po problémoch. Nech sa páči. Máš to. A dobrodružstva. Pani Kováčová, kde je Nina? Tu totiž nie je. Odišla bez mobilu. Nikto mi nezabráni zachrániť ho. Hej, počkaj. Rozprávky sú pre malých. Viem, že zajtra to bude lepšie. Bež, Nina, utekaj! Nina a tajomstvo malého Ježka. V kinách od 25. apríla.